Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí wellnesska Katarína Cienky, ahoj. Ahoj, ahoj tě. Jak se máš? Výborně, ty? Taky, dobře, paráda. Máš po semifinále svojí kategorie, jak hodnotíš zatím své vystoupení? Tak nebudem klamať, bola som trošku nervózna. Nesúťažila som dlhú dobu, tak ten stres je podľa mňa taký prirodzený, ale budem sa snažiť na tom pracovať. Jak sa ti líbí kategórie wellness? Ty si do ní přestoupila z kategórie body fitness, sú tam trošku odlišná pravidla. Jak sa ti líbí? Mne sa táto kategória veľmi páči a veľmi si užívam hlavne ten tréning, pretože ma strašne baví tréning nôh. Vlastne toto je cesta, ktorou by som chcela ísť. To bol jeden z dôvodov, prečo som prestala vlastne aj ten body fitness. Nie, že by sa mi to nepáčilo, ale myslím si, že na to nie som možno geneticky obdarená. Tá ostrosť sa mi nikdy nepodarilo dosiahnuť. Tak vyskúšam šťastie vo wellness a dúfam, že sa mi tam bude dariť. To rozhodnutí zmieniť kategórie bolo tvoje, nebo ti s tým niekto i radil? Bolo to moje rozhodnutie, takisto mojho brata Ríša, ktorý taktiež súťaží. A viac menej moje. Je tam nejaký rozdiel ve strave, nebo vidíš úplne tú prípravu stejne, pokud ide o wellness a body fitness? Nie, myslím si, z vlastnej skúsenosti hovorím, že tá dieta aj ten tréning bol trochu iný. Hlavne čo sa týka sacharidov, tak som išla trošku nižšie sachre s tým, že som sa snažila ten vršok tela nechať trošku menší a sústrediť sa vlastne na tie nohy. Áno, určite tam bol rozdiel v diete. Aj čo sa týka tých posledných pár týždňov a cukrovania, je tam určite rozdiel. Věnuješ tréninku vršku těla stejně času, stejně prostoru v tom týdnu jako spodku těla? Nie, určitě trénujem spodok těla viacej. Idem také dvojfázové, trojfázové tréninky dvoch. Jak se na tom s kardiem? Můžeš nějaké dělat nebo z toho bojíš, aby třeba neupálila ty nohy, na které se ve wellness klade důraz? Posledných pár týždňov som to tak trošku mixovala s veslom, bicykel, cross trainer, takže takýto mix samozrejme, aby som tie nohy neprepálil, aby neboli veľmi subtilné. Pokud máš zhodnotiť celkové tú prípravu na wellness, děláš tomu i kardio, je tam dieta, baví ťa toho hodne, nebo máš radši třeba ten objem, kdy sa nemusíš pripravovať na soutěž? Nie, určite sa mi to viacej páči v príprave, veď každá žena chce predsa vyzerať pekne a ten off-season u nás u športovkyniek nie je najkrajší, povedzme si pravdu. Keď chceme nabrať nejakú tú svalovú hmotu, tak tie zo pár kil extra sú tam dosť potrebné. No já na tebe koukám, vůbec na mě nepůsobíš unaveně, jsi spokojená, veselá. Máš tady okolo sebe kupu lidí, kteří tě podporují, tak asi můžeš je zmínit, kdo je tady s tebou. No, jsem velmi vděčná. V celé přípravě mi byla velmi, velmi velkou podporou Saskia Cakoci, můj brat Richard Cienky, takisto Igor. Velmi, velmi si vážím jejich podporu a jejich pomoc. Takisto Bikini Fitness Camp, ktoré organizujú. Myslím si, že to mi dalo strašne veľa a odporúčam to všetkým babám. Čisto bikini, wellnessky, body fitnessky. Myslím si, že za tie 3 dni toho kampu sa fakt naučia veľa. Aj pre skúsené, aj pre začiatočničky, tak to určite odporúčam. Môžeš zmínit jednu vec, ktorou ses tam naučila ty a třeba tě i hodně překvapila? Pozovanie. Pozovanie a hlavne som na seba trošku naštvaná, úplne som to zabudla na tej prvej súťaži z Liptove, pretože ja som pred týždňom štartovala, ale ten stres a panika, úplne som zabudla vlastne všetko, čo sme sa naučili a Saskia tak na mňa, že načo si bola na tom kempe, ale snažila som sa to opraviť dneska. Dobre, přeju ti hodne štěstí a cíti daří ve finále a děkuju za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, veľa štěstia. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Ríša Cienky. Ríšo, ahoj. Ahoj, ahoj. Jsi velice spokojený, po chlupce, co jsi tady dneska zažil? Tak těším se strašně, no Segra to vyhrala. Nevím, vyzerala dobré. Těším se, velmi se těším, nevím, co mám na to, ještě jsem z toho rozhotový. Ty jsi její největší fanoušek, proč jsi vydobila tvoji podporu? Asi hýbem sa v tomto trošku už dlhšie ako ona, čiže veľakrát sme aj spolu trénovali a proste verí mi o všetkých veciach, čo jej poviem, dodržiavala všetko a
forma celkom vyšla. Kdo z vás dvou cvičí víc tvrdě? No, tým pádom, že ona je v Írsku, ja som na Slovensku, to nemôžem povedať, ale myslím si, že obaja trénujeme rovnako tvrdo. Je to makač. Jak vidíš jej budúcnosť v kategórii wellness? Myslím si, že v tej wellness kategórii by mohla celkom mať dobré výsledky. Je tam, tie nohy rastú určite lepšie ako ten vrch, čiže myslím si, že to bude dobré. Jak vnímáš ty ako muž kategórii wellness? Mne osobne sa wellness kategória páči, aj celkovo tie väčšie nohy sa mi páčia určite viac. Kde tebe uvidíme príšte na súťaži? Máš nejaké konkrétne plány? Ja zatiaľ rozmýšľam, zvažujem nad zmenou kategórie, že už nepojem tú váhovku, ale pôjdem niečo iné, nechcem prezrať ešte čo. A rozmýšľam, že jeseň by som skúsil. Je možnosť, že ťa uvidíme na prknech, ale budeš na sobě mít kraťasy a ne soutěžní plavky? No, možno aj hej, aj keď veľmi nerad, lebo mám rád tie nohy, cvičím ich rád, že nerad by som to zakrýval. No, uvidíme. Jak zatím hodnotíš dnešní soutěž, kromě kategorie wellness, ve které uspěla tvoje sestra? Páči sa mi to, je to tu zorganizované super, ide to všetko rýchlo, paráda. Hala je pekná. Nie je tu horúco, je to fakt dobré. Páči. Dobre, tak jo, ďakujem za rozhovor a ať sa ti daří v budoucnu. Ďakujem pekne a ja. Ahojte. Okay.